V tomto videu si ukážeme, ako sa v systéme spracováva žiadosť o dotáciu. Prihláste sa prosím do PAYSY ako zástupca organizácie, ktorá podala žiadosť o dotáciu. Následne v ľavom menu kliknite na dotácie. Na tejto stránke sa vám zobrazia vaše podané žiadosti. Pre tento konkrétny príklad máme vzorovú organizáciu Futbalový klub, ktorý podal 4 rôzne žiadosti. Vy v systéme vidíte, v akom stave je každá jedna žiadosť. Žiadosť môže byť schválená, môže byť zamietnutá a môže byť v procese schvaľovania. Pri každej žiadosti viete otvoriť jej detail, ako si názorne ukážeme na videu. V detaile žiadosti si môžete vpravo hore vašu už vyplnenú žiadosť otvoriť, názorne, alebo si vašu žiadosť viete vyexportovať vo formáte PDF, samozrejme aj s možnosťou vyexportovania príloh, ktoré ste mali ako povinnosť pripojiť pri podávaní žiadosti. Treťou vecou, ktorú vidíte na tejto stránke, je samotný proces schvaľovania vašej žiadosti. Žiadosť, ako už bolo povedané, môže byť v procese schvaľovania, kedy je na strane mesta jej spracovanie. V tom momente vám môže mesto priamo v systéme zaslať správu, ako môžete vidieť v bode Formálna kontrola žiadosti, kedy tá správa znie, že žiadosť spĺňa všetky náležitosti a bola schválená. Každá takáto správa vám príde automaticky aj na váš e-mail. Môže však nastať situácia, kedy vaša žiadosť nie je kompletná a je potrebné doložiť vysvetlenie alebo doplniť nejaký dokument. To môžete názorne vidieť v tom ďalšom kroku, kedy futbalový klub posiela informáciu, že zasielam požadovaný dokument a pripája čestné prehlásenie, že nie je dlžníkom. To všetko sa udeje tu v tomto textovom poli a týmto spôsobom viete priložiť danú prílohu. Následne samozrejme odoslať. Keď tak spravíte, máte splnené a na rade je znova mesto, aby danú žiadosť spracovalo. Ja sa vrátim o krok naspäť do prehľadu podaných žiadostí, aby som vám ukázal, že žiadosť môže byť samozrejme aj zamietnutá, čo nie je želané, ale v detaile žiadosti si viete následne pozrieť odôvodnenie, prečo sa tak stalo. Vaša žiadosť bola zamietnutá na základe neschválenia dotácie komisiou a mestským zastupiteľstvom. Jeden z príkladov. Vrátim sa naspäť na prehľad podaných žiadostí. Samozrejme, tým ideálnym stavom a prípadom je moment, kedy vaša žiadosť bola schválená. Otvorím si preto detail žiadosti schválenej a tu môžete vidieť pridelenie sumy poskytnutej dotácie, ktorá bola schválená mestom a teda žiadosť bola úspešne schválená vo výške 1000 eur. V tomto momente sa vám automaticky otvorí možnosť elektronického vyúčtovania dotácie pre vás ako pre prijímateľa dotácie. Vyúčtovanie nájdete na ľavej strane v menu v zložke vyúčtovanie, ako môžete názorne vidieť. Avšak ako nahradiť nový výdavok, ako vyúčtovať samotnú dotáciu si ukážeme v nasledujúcom videu.